politika regulácia vstupu do pešej zóny. Na mestské zastupiteľstvo ide materiál VZN o vstupe do pešej zóny, veľmi zjednodušený, ten materiál má trošku iný názov. Je to výsledok, čo som veľmi rád, lebo tento proces trvá asi 2 roky. Začal niekedy pred tými 2 rokmi tým, že a tým sa nechcem vôbec chváliť, ale v podstate sme boli nejakí 2-3 poslanci, ktorí sa spýtali, keď sa začalo pripravovať regulácia vstupu do historickej časti mesta, že či sa to komunikuje s dotknutými osobami. A na základe aj našej iniciatívy potom sa pristúpilo k tej komunikácii, čiže na strane obyvateľov, podnikateľov, organizácií, ktoré pôsobia v historickej časti mesta, ktorých sa toto opatrenie dotkne, sa začalo intenzívne komunikovať. Mal to nejaký svoj vývoj, sami si to asi vnímali, predstava zo strany časti poslancov a skupiny podnikateľov, obyvateľov bola iná, čo sa týka systému. Boli sme na jednej lodi, čo sa týka regulácie, pretože všetci vidíme, že tá pešia zóna nepôsobí dobre, ten pohyb aut a to množstvo aut, ktoré tam dnes sú, je absolútne neakceptovateľný, čiže tu nás boli v jednom, že to chceme dať do poriadku, akorát sa rôzili názory na to, akým spôsobom. Jedna strana mala predstavu, alebo mesto malo predstavu a vysúťažilo stopikový systém, ktorý vlastne reguluje vstup do historickej časti mesta. Bol navrhnutý aj iný systém kamerový, ktorý mal svoje limity a to hlavne tým, že čo sa týka pôsobnosti mestskej polície a vymáhania pokut pri iba kamerovom systéme, ale tomu potom možno viac povie aj pán Mišejka. Čiže nakoniec mesto pristúpilo, aj napriek tomu, že to nebolo ideálne komunikované, že bývalo vedenie o osadenie výsunných stĺpikov. Dnes tento stav akceptujeme všetci a dohodli sme sa teda, že situáciu každopádne treba riešiť, preto sme sa zamerali na prípravu BZN a predloženie v takej podobe, ktorá je konsenzom všetkých zainteresovaných. Môžem povedať, že takýto materiál ide do zastupiteľstva. Možno potom viac vám k tomu povie pán Slobodník, ktorý pri všetkých tých stretnutiach zainteresovaných bol. Čiže ide do mestského zastupiteľstva na rokovanie materiál, ktorý bude akceptovaný, bude schválený. Povedali sme si, že radšej idem do skúšovnej lety, ktoré nám, alebo nejaké prevádzky, nejaké obdobia, pár mesiacov, ktoré nám ukážu, že či je všetko dobre nastavené, či tam nedostatky a na základe potom spätnej väzby sme pripravili samozrejme ten systém upravovať. Cieľom je, opakujem, aby v tej pešej zóne zavládol trošku väčší poriadok. Má to svoje limity, nebude to 100%, nebude to ideálne. Máme problémy s niektorými vlastníkmi aut, ktorí sú vlastníkmi preukazu ZTP a pritom máme problémy so zneužívaním pravidel hry, so zneužívaním zákonu, so zneužívaním nastaveného systému a s tým sa asi budeme boriť aj v najvyššom období, ale každopádne tej zmene by malo dôjsť pomerne zásadnej.